Vážené poslankyne, vážení poslanci, vážená kontrolórka, pani riaditeľka, milí hostia, spoluobčania, dovolte mi, aby som zahájil dnes dnešné 9. obecné zastupiteľstvo. Prvým bodom programu je zahájenie, ktoré som práve previedol. Druhý bod návrh programu a jeho schválenie. Tretí bod určenie overovateľov zápisnice. Štvrtý kontrola uznesení z predošlého zasadnutia obecného zastupiteľstva. Piatý prejednanie žiadosti podnetov. Šiesty návrh a schválenie inventarizačných komisí. Sedem úprava rozpočtu za rok 2011 obec Dolný Ohaj, základná škola s materskou školou Dolný Ohaj. Ôsmy bod správa hlavnej kontrolórky o vykonanej kontrole v dome seniorov. 9. bod odborné stanovisko hlavnej kontrolórky v návrhu rozpočtu obce na rok 2012-2014. 10. bod návrh a schválenie rozpočtu obce na rok 2012-2014. 11. návrh a schválenie všeobecného záväzného nariadenia obce Dolný Ohaj číslo 1/2012 o dani z nehnuteľnosti. 12. bod návrh a schválenie všeobecného záväzného nariadenia obce Dolný Ohaj číslo 2/2012 o miestnych daniach. Bod číslo 13, návrh a schválenie všeobecného záväzného nariadenia obce Dolný Ohaj číslo 3/2012 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Bod číslo 14, návrh a schválenie všeobecného záväzného nariadenia obce Dolný Ohaj číslo 4/2012 o prevádzkovom poriadku pohrebiska. Bod číslo 15, schválenie odovzdania plynovodu do nájmu slovenského plynárskeho priemyslu. Bod číslo 16 bol rôzne, bod číslo 17 záver, ale navrhujem vsunúť, čo som pozabudol, 18. bod návrh a schválenie odmien poslancov za rok 2011. Má niekto nejaké poznámky alebo pripomienky k navrhnutému programu dnešného zastupiteľstva? Pokiaľ nie, dám hlasovať, kto je za to, aby sme sa dnešným, aby sme sa riadili týmto programom. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že program dnešného zastupiteľstva bol jednohlasne schválený. Prešiel by som k tretiemu bodu dnešného programu, to je určenie overovateľov zápisnice. To som si teď predchádzal, že tak navrhujem pani Fibichovú a pána Podbehlého. A niekto? Nie, nejaké doplňujúce návrhy? Pokiaľ nie, dám hlasovať, kto je za to, aby overovateľia zápisnice pracovali v tomto zložení. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že overovateľmi zápisnice boli schválení pán Podbehlý a pani Fibichová. Piatým bodom dnešného zastupiteľstva je prejednanie žiadosti podnetov. Prosím pána Bartoša, pod starostu. Máme návrh na uznesenie dohody o skončení nájmu Mária Bútorová. Na skončenie nájmu. Tak napísané. Uzavretie dohody o skončení nájmu, tak napísané. Mária Bútorová, Dolný Ohaj číslo 595. Podpísaná Mária Bútorová, nájomníčka bytového domu C1 číslo 595, číslo bytu 1, podáva obci Dolný Ohaj návrh na uzavretie dohody o skončení nájmu ku dňu 1.3.2012. Podpísaná Mária Bútorová. No, k tomuto pani Bútorová, pokiaľ Ivan Bútora postavil dom, tak sa chce vrátiť naspäť. Podľa poradovníka je tam slovná, ona bola Kelebercová. Neviem teraz, jak sa slovná Kelebercová, takže je mladý Žinka. No však oni, jak Bože, tam pôjdu spolu, takže v podstate je to vybavené. Teraz sa predĺžovali všetky, že preverovali sa príjmy v nájomných bytoch a predĺžovali sa im zmluvy. Takže s pani Bútorovou je to do februára, ktorá mesačná výpovedná môžeme v podstate. To je viac menej informácia. Ďalšia vec, žiadosť.
Dolu podpísaní občania týmto žiadajú starostu obce a zastupiteľstvo obce Dolný Ohaj o riešenie dopravnej situácie na ceste od tzv. Ulice Geríb po Školský dvor. Žiadame vás o návrh dopravného riešenia a následné premietnutie do skutočnosti po oboznámení a odsúhlasení dolu podpísaných občanov. Nesúhlasíme s uvažovanou možnosťou uzávery chodníka od hlavnej cesty po Školský dvor, pretože by to prejazd ešte viac komplikovalo, nakoľko autá by sa stretli obojsmerne na úseku od tzv. Ulice Geríb po Školský dvor. Ďalej, ukončenie stavby cesty. Cesta nie je ukončená, pretože jej chýba asfaltový potier na výšku obrubníka. Obrubníky sú otočené opačne, čiže ostrou hranou do cesty, čo zapričinuje škody na kolesách pri nájazde autami alebo bicyklami k obydliam občanov. Betónový podklad v neposlednom rade bude po každej zime strácať na pevnosti. Za kladné a skoré vybavenie našej žiadosti v oboch bodoch vám predďakujeme podpísaní Jan Bako, Katarína Baková, Ing. Štefan Porúbsky, Zuzana Porúbská, Marian Chodák, Matilda Chodáková. No, tak ja prvý poviem k tomuto. Každá obec musí mať a má, takisto my máme pasportizáciu miestnych komunikácií. Od prvého počiatku, ak sa robila škola, chodník od mikrotrí dole bol stávaný, teda chodník. Tento prístup ku škole bol uvažovaný ako chodník a nie ako cesta. Takže ja som zavolal pána inžiniera Melíška, ktorý je teraz riaditeľ policajného zboru na dopravnom inšpektoráte, bol tu inžinier Tinák, ktorý je dopravný inžinier. Prešli sme si celú vec, čo nám chýbalo, aj novú ulicu, prešli sme si toto. V každom prípade ja trvám na tom, aby tá cesta sa zatvorila, pretože je to nebezpečné kvôli deťom. Neviem, prečo si myslíte, vidím, že väčšina je z vás túto podpísala túto petíciu, že sa niečo tam stane, alebo niečo sa tam znemožní, keď zatvoríme túto cestu. Ja som s pani riaditeľkou konzultoval, tam je problém iba ráno, keď chodia zo školy deti a vozia ich tam občania naši a po obede, keď ich idú zobrať. Ešte sme to ani nezatvorili a je to nejaký podnet. Pokiaľ by to robilo nejaký problém, tak samozrejme, že by sa to dalo riešiť nejakou značkou, ale to je veľmi, veľmi ťažké vyriešiť značkou, lebo zákaz viazdu tam ísť nemôže. Jednosmerka v žiadnom prípade, lebo to zatvoríme. Tam, keď je niekto bicyklom alebo deti a idú pešo, tak je to nebezpečné. Tam musia ustupovať úplne dole do tých jarkov. Takže, a všimnite si tie obrubníky, ako už vyzerajú. Keď tam ide nákladné auto, tú cestu zničíte. Takže to je to, čo sa týka toho. Neviem, keď chcete k tomu niečo niekto povedať. Myslím si, že pokiaľ to rodičia pochopia na rodičovskom združení a budú si istí, že po tej ceste nepôjde žiadne auto a dieťaťu sa nič nestane, tak tam absolútne nebudú musieť chodiť s autami až dole. Dobre, že nie až pred dvere školy. To je prvá vec. A druhá vec je, nevedeli si s tým poradiť ani oni, pretože opakujem, zákaz viazdu tam dať nemôžeme, pretože tam treba prístup do školy. Chodia tam smetiari. Po obede je telocvičňa pre verejnosť, treba tam parkovať. Nemôžeme tam dať zákaz viazdu, pretože tie auta zostanú všetky na hlavnej ceste alebo na geríbe. Ďalšia vec je z jednosmerka. No, tak to som zase pri tom, že by sa nedala odstaviť táto strana, o ktorej teda som presvedčený, že ju treba odstaviť, ale dám priestor aj poslancom. Takže nedá sa to riešiť ani to v jednosmerkov, pretože smetiari, keď tam idú, tak sa tam otáčajú a idú naspäť cez Geríb, vôbec tady, ale to nechodia hore. No a čo sa týka ukončenia stavby cesty, tak sa s tým počíta, že raz tam asfalt určite bude, no ale najprv treba spraviť na novej ceste asfalt, tam majú ešte makadam, Redkováčovým je takisto ešte len makadam, roky, rokúce. Ak spravia dobrú cenu a vystane nám na to, aby sme natiahli koberec, natiahneme aj koberec. Cesta je podľa projektu spravená betónová. Ten priestor, že je obrubník vyššie, je samozrejme pripravený na to, že tam treba ten koberec spraviť. No ale to už záleží na tom, ako budeme na tom finančne. Nech sa páči, pani poslankyne, váš názor, vyjadrite sa k tomu, pokiaľ je tu iný názor a tá cesta sa má zachovať ako cesta, tak musíme zase požiadať dopravný inšpektorát, aby hľadal riešenie.
Jednite sa. Sme sa prejli tu za stranu, aby tam niečo byli kamaráni naši. Však zábranu, tam má aj taký stĺpik, ktorý sa bude otvárať v prípade, že tam treba ísť požiarné auto, alebo ja neviem, táto strana. Čiže príjazd bude len zo strany Gery. A podľa tohto som vydedukoval to, že keď sa tam nám natlačí kopa aut rodičov s deťmi a chcú sa vrátiť, je tá cesta úzka, nevedia sa vyhnúť. To je asi celý problém, pokiaľ tomu dobre rozumieš. Tam som spomínal nejaký chodník, ktoré by to nechce jednať. Vedľa mikrotrizkola, ktoré nebolo tam na dole cestu. To mal byť chodník, prístupový chodník pre deti. Pre bicyklistov. Keď tam nedáme ten kolík, dáme tam zákaz jazdy, nikto to nebude dodržiať. Nikto. Keď tam postavíme policajt, to budeme zlí my, pretože tam vyberú zo pár pokút a tým nezabránime tomu, aby tam neprešli. Je tam... Neviem. Toto je môj názor a názor dopravného inšpektorátu. Týmto spôsobom to vyriešiť, pokiaľ by tam nastal nejaký zmetok, že tam bude prístup z tej jednej strany, tak potom to riešiť. Dodatkovou tabulou zákaz jazdu od 7. do 3. aby tam nechodili, ale ja si myslím, že tí rodičia to pochopia, keď pani riaditeľka zakročila, že chodili až pred od školy, teraz chodia na parkovisko a keď budú vidieť, že tam nie je pohyb aut, tak to decko vyložím tu a nech sa ráno prejde pre Boha, však ho naložia do auta ráno ešte nezobudené a vyložia ho do lavici do triedy ešte nezobudené. Aby sa dieťa nemohlo prejsť 100 metrov, tak tomu nerozumiem. A večer takisto, keď tam chodia cyklisti aj peši, tak je tam premávka. Teraz je telocvična vyťažená od 4. do večera do 10. v jednom kuse. Teraz len rozhodnite teda, či to je správne riešenie zavrieť to ako chodník. Ale myslím si, že to už bolo dávno predtým schválené, že to bude. Má to minulé zastupiteľstvo, že sa to spraví tam zábrana, aby tam nechodili teda? Však o tom sme sa bavili. Ja som následne volal dopravný inšpektorát, prišli sem, prešli sme si obec, prešli sme si novú cestu, aké dopravné značenie tam treba doplniť, čo spraviť s týmto, čo spraviť s novou ulicou, lebo tu boli návrhy aj to, aby sa tam nejak dať len prejazd zakázaný, alebo proste len tým, čo tam bývajú. Ten žlab, čo tam je odvodňovací vedľa výžinkárov, je už posunutý, nejaké ťažké auta tam chodia v lanice, sa to tam na jar, teda tento rok na jar sa to prepadlo, to sme upravovali tam. Rodičovské združenie, no a teda, ak môžem povedať, lebo viacero vecí sa podarilo, keď sa rodičom vysvetlilo, oni boli tak zvyknutí ešte zo škôlky, že oni si detičky nosia až donútra. U nás by to boli chceli robiť ešte aj teraz, odprevádzať do lavice, ale potom jednoducho už keď sa vysvetlilo, že ešte do tej prvý, druhý týždeň áno, ale už potom nie, pochopili. Možno, že je trošku ľúto, hlavne pri tých prvákoch, a oni nenosia tam veľké deti, to sa tam vozia vlastne len tieto malé deti, že tých malých prvákov, druhákov, alebo tých, ktorí chodia do družiny na tú pol siedmu, tak vtedy tam prejdú. Takže pán starosta, ja si myslím, že netreba ani nejak, neviem, sa hneď k tomu stáva tak zle, že naozaj si treba počkať, spravíme si to celoškolské, rodičovské združenie, porozprávame sa s rodičmi a potom dáme teda oficiálne vyjadrenie, že ako to rodičia prijali, že naozaj, aby sa, lebo ja tomu rozumiem, o čo vám ide, však ja to tam vidím a ja tam každé ráno trpnem, či tam idú smetiari, alebo tam idú rodičia, alebo koniec koncov aj ja niekedy musím ísť autom, lebo musím kdesi odísť, kolegovia chodia autom, čiže tam je naozaj
z hľadiska bezpečnosti detí je to veľmi ohrozené. A keby to teda, keby ozaj postali a to, čo hovoríte všetci, že deťom chýba pohyb, to im chýba, no tak ten kúsok, že by sa naučili už teraz, už, že keď to počasie teda dovolí, lebo aj však keď bude zlý čas, tak tými rukami budú ľudia už pomaly zase menej chodí, takže skúsme a uvidíme, že čo to spraví, ale ja verím zase, že máme veľmi rozumných rodičov a dosiaľ nám vždy vyšli v ústrety. A pevne verím, že by sa aj toto podarilo, keď im to bude teda vysvetlené tak, ako to má byť vysvetlené. Nie v prvom rade, že je to záujem vás, čo tam bývate, ale v prvom rade ide o bezpečnosť detí, našich detí, a to je najdôležitejšie. A v druhom rade potom je to samozrejme aj sú to vaše súkromné pozemky, majetky, ktoré vy tam máte, čo ja tiež vnímam, chápem, lebo to je fakt pravda, dve auta neexistuje. Neexistuje. Bude sa, prídete, Števko, môžete aj vy potom prísť na rodičovské pohľadky. Nie, to je v poriadku, ale ak by sme mohli si trošku k tomu povedať aj my svoje, ďakujeme teda za reč. Je pravda, že máme rozumných rodičov, ja to všetko akceptujem, veriem to, ale pani riaditeľka povedala konečnú správnu vec, ako sa tam vyhnú dve autá. Ak sa budú vrácať, to jedno nám vadí, nič nám iné nevadí. Ak sa táto cesta tu uzatvorí, tým pádom oni nebudú mať umožnený priestor výjazdu hore. Všetky sa budú vrácať. Kde sa tam budú stretať tie autá? To by som chcel vedieť. Ak im umožníme akýkoľvek vstup, či to bude večer, sobotu, po tme, no ďakujem pekne, som zvedavý, ktorý bude prvý, ktorý mi tú plynovú skriňu, tú elektrickú skriňu odtiaľ od Tafári, kto bude prvý. A bezpečnosť detí je samozrejme, ja hovorím na prvom mieste, ale ak tam niekto od Tafári tú plynovú, tak potom ďakujem pekne. Ono je to celé myslené, vy hovoríte, že vrchná časť je chodník. Ona je celá cesta myslená ako chodník. A toto, čo hovorí Števo, tam cesta, to není cesta, to je chodník, to je len 3 metre široké. A tam není šanca, aby autá chodili. Jednosmerku spraviť, alebo zákaz vjazdu, alebo prejazd zakázaný. A najlepšie by bolo, boli ste tam už voľakedy, keď tam letajú autá, neboli. Kašlete na to, na čo nemáte kedy. Dojdite ke mne núter a keď tam lietajú tí sopláci, kadejakí z autám, a čo to robí núteri, aké otrasy sú tam? Tam by stačilo 2 retardy. No tak, neviem, ľudia žijú aj na hlavnej ceste a tiež... To je pravda, lenže tá hlavná cesta je hladká a toto je betón delený. A na tých delených betónoch sú také otrasy, aké v zádnom otraskáte. Budeme vynášať smetiaky až na gerík. No a čo? Vyneseme tých 20 metrov. Pán starosta, neurážajte sa, pán starosta. Nenevajte sa, to je... Na druhý dedinách, ktoré je múdrejšie, také dvory si veznite. Tam je prejazd zakázaný a sú tam retardéry. To je taký problém dať tu 2 retardéry, aby tam neletali. Keď tam bude pomaličky, nevadí nikomu. Nech sa vyhne, kade ste. A som zvedavý, keď bolo blato, že čo by tam kade chodili. Lebo teraz nám chodia až na plot. Ale keď bude blato, tak tady neprejde. A keď sa dali retardéry, tak tam nebudú letať. Tá náplod, však je tam takýto rozdiel, pol metra mimo. Áno, poďte so mnou teraz. Poďte ozrieť, kde sa kolaje. Toľko to od cesty. Ale keď sa budú stretať. A keď bude blato, tak tady neprejde ani. Ja iba toľko k tomu ešte raz poviem, že riešim. Dva retardéry by tam stačili, vôbec nie, aby sa tam nedalo ísť rýchlo. Ešte sa ani nezatvorila tá cesta z vrchu a už riešime, čo bude. Je jedno, či sa alebo nezavere. Ale pán starosta, k nám sa dostalo, že sa uzatvorí vrch. A keď sa uzatvorí, to bude neskoro. Na rovinu sme sa o tom bavili. Áno, na stole hneď vec, že čo bude potom. Pán starosta, ja som na rovinu povedal, že napíšem list žiadosť, lebo písomne treba veci dávať. To ja nechcem tu niečo vyvolávať, bez urážky. Jednoducho riešme to dopredu, kým tam je niečo postavené. Prečo tam niečo postaviť a potom zistiť, že aha, vznikol nejaký problém, tak vyriešme to dopredu, nevstávajme to tam, lebo fakt akože... Ja neviem, kde sa budú auta vyhýjať. Dobre, ako chceš vyriešiť teda tú situáciu, aby tam chodci a cyklisti neboli ohrozovaní z tejto strany zrchu? Tam je takýto rozdiel, je tam, a keď ide niekto na aute, tak ten, kto ide peši si, alebo na bicykli, nedaj Bože, starší občan, tak musí skoro skočiť do toho jara. Pán starosta, nie som oprávnený, aby som ja tu dával teraz nejaké návrhy. My sme dali žiadosť, ktorú sme chceli, aby bola posúdená. My sme nechceli vyvolávať, opakujem znovu nejaké, že my niečo si tu ideme a na hlavnej chodí oveľa viacej auta. Fakt, len rozumne chceme sa riešiť. Ja tam mám fakt ten plynový, mám ho na
úrovni asi 2 metre na svojom pozemku. Keď sa tam budú vyhýbať autá, ja som si to tam upravil aj spevnil celú tú plochu, čiže všetci sa budú vyhýňať tam. Prvá 18-ročná baba, ktorá tady pôjde na aute a bude primrznuté, to tam odtafári. Neviem, kto bude potom náklady znášať. Ďalšia vec, pani Baková, alebo teda rodina Baková to tam má upravené. Ďalšia vec, kapnú aj pána Chodáka, tá cesta bude za 2 roky úplne rozbitá. Keď nebude dokončená, tá cesta bude rozbitá. Potom vzniknú náklady, podľa mňa, oveľa väčšie. A my nechceme, aby sa tam tá cesta robila zajtra. Nám stačí, keď sa bude asfaltovať horná cesta, teda pri nových bytovkách, tedy nám to stačí, aby sa to spravilo. Verím, že to nebude za 5 rokov. My veríme, že to bude skôr. My nechceme, aby teraz zajtra tam nastúpili a išli robiť koberec. Ale v práci, s tou prácou, keď sa bude hore robiť, nech sa to spraví. Ja osobne mám 2 defekty na aute, ktoré mi povedal kvôli tomu obrubníku. Ten obrubník je vážne ostrou hranou. Nech si to ide, niekto skúsi nachádzať tam na tú ostrú hranu. Nikomu som to nehovoril, je to môj problém. Čo ti bráni v tom, keď ti vystane trochu betón, tam spraviť čitinu? To, to sa tam neprilepí, pán starosta. To sa tam neudrží, to je takýto. Na 2 roky, na 3 sa to tam prilepí a udrží. Pán starosta, to ste si mali rozmysleť, akože zvážiť toto, hovoriť, lebo to je hlúposť. Čo je hlúposť? Dať tam nejakú čitinu, akú čitinu tam, tady chodí auta. Takto chodí auta, ja to na čitinu, postaví tam betón, alebo čo tam? Na 4 cm obrubníku. Ja som odborník. Za 2 týdne, odpáňač. Ešte keď sme... Nech sa páči, páni poslanci, diskutujte. Teraz som spovedal... Teraz sa kopala tá elektrika, ja by som mal ešte k tomu taký menší dotaz. Tam rozkopávali tú cestu a viazd do dvorov. Nám tam doslova rozrýpali viazd do dvora. Ja som im hovoril hneď, reku, dajte tam trocha betónu, lebo neviem, nejakú korelu. Že čo tam budem dávať, že to odpadne. Lenže teraz tam bude normálne voda stáť mi, pred bránou. A to je dobré už? Pred bránou? No pred bránou, lebo cesta je o toľko to vyššie, jak bolo to, ten viac do dvora. A teraz mi ešte o 3 cm to tam rozrýpali, lebo tam ukotoval ten báger. S týma patkáma to rozrýpal. Takže je tam rozdiel 10 cm voči ceste. A to nemám si hádam sám ja robiť. Viac do dvora z hlavnej cesty, alebo jaká je to cesta. Alebo mám? Môžem, a ja si to spraviť a zaplatíte mi to. Pokiaľ vám to poškodili, zavoláme tú firmu a oni mali dať všetko do pôvodného stavu. On mi povedal, že keď tam dá 5 cm betónu, však nech tam dá 8. Že to odpadne, že to odmrzne. A už len v neposlednom rade chcem povedať, chcem vidieť toho rodiča, keď ráno prší, ako to dieťa vysadí tam pri škôlke, že dieťa moje zlaté chod do školy, veď hádam s teba neubudne. Všetci pôjdu pred školu, všetci pôjdu od školy. To mi nikto, ma nikto nepresvedčí, že to tak nebude. Keď príde sneh, námraza, no ďakujem pekne, čo tam stane sa. Ďalšia vec je sobotu. Mne to až tak nevadí, ale myslím si, že pani Baková, čo tam každý týždeň sa snaží, aby to mala pekné, tak po každej telocvični sobotu, keď sa tam auta skončia, tak to môže na novo všetko si tam hrabličkovať a robiť. Podľa mňa. Dá sa to vyriešiť. Len treba chcieť. Ja si myslím, že všade inde chodia telocvični ľudia pešo. Stačila by tam dať jedna značka a to, pán starosta, že ste povedali, že my budeme zlí, že budeme dávať ľuďom pokutu, tak ľudí naučme, aby sa správali tak, čo zákon prikazuje. Ak tam raz bude zákaz vjazdu, nech si to potom ten vodič... Porušil som pravidla? Porušil. Zaplatí pokutu? Zaplatí. Prečo by ste mali byť zlí vy? To som nepochopil. Keď tam máme tabu zákaz vjazdu, tak tam nemá auto, čo chodí. No. Tak prečo vadí kolík, keď tam dáme? Ako? Prečo tam vadí potom ten stĺp, ktorý bude odomýkaný? Ak tam dáme zákaz vjazdu, nemusí tam byť kolík. Na čo? Alebo bude, keď dáme zákaz vjazdu? Ja sa len pýtam, aký je rozdiel, že keď je tam stĺpik, alebo je tam tabuľa zákaz vjazdu? Žiadny. Neviem. No. Hovorím, tuto je priestor pre poslancov, aby sa k tomu vyjadrili. Tu sú dve možnosti, buď to necháme tak, jak to je, alebo to teda zatvoríme celé. No je to lepšie riešenie to nechať tak, ako je, lebo keď sa zatvorí ten vrch, to bude horšie. Ako si tým retardérim by pohol niečo porozmýšľať, pán starosta. Tie retardéry, keby sa tam dali tie dva retardéry. Pán, tak viete, čo sú tie retardéry? A to mi nehovorte, že na tých 30 metrov ide niekto takou rýchlosťou.
No, ja by som vás hovoril, dajte si čas, ja vás do domu pustím a prebehne sa tam s autom. Je rozdiel, kto ide. Niektorí sú slušní, ozaj ľudia sú, rodičia, čo ide, ozaj, že ide zavezeť to decko, ide pomaly. Ale niektorí tomu ubalí tam od tej zákruty, alebo od nás z vrchu, a to by ste mali očiť, čo to vnútri robili. Čálky nadskakujú na stôl. Že to už nie je problém riešiť obmedzením rýchlosti, alebo dať tam pešiu obytnú zónu. Základný prejazd, alebo takého lačo, alebo značku 30. Ako z nášho pohľadu by bolo najlepšie jednosmerná cesta. Ja neviem, či to spĺňa, asi to nesplňa podmienky cesty, chápem. Ale to by bolo najlepšie. Jedným smerom vôjde. Ako odtiaľ vyjdu smetiari, keď tam dáme jednosmernú cestu, keď teraz tam nevedia ísť. Smetiari odtiaľ cúvajú. Smetiari sa tam netočia. Idú na gerýba. Áno, cúvajú. V jednosmerke sa môže cúvať. Zákon to povoluje.